Vážené dámy, vážení páni, skončil nám napínavý finálový zápas štvorhry turnaja SEPS Poprad Tatry Open 2025. Dovolte mi, aby som privítala pánov, ktorí odovzdajú dnešné ceny. Riaditeľ turnaja, pán Dávid Šproch. Technický riaditeľ turnaja, pán Dominik Šproch. Manažér turnaja, pán Eduard Jankura. Prezident TK Vysoké Tatry, pán Ondrej Šproch. A tiež predstavujem supervizora turnaja, pána Michala Varmusa. Prejdeme teda k oceňovaniu. Na druhom mieste vo finále štvorhry skončili Norbert Marošík a Jakub Medveď. Dovolte mi ešte o jednej otázke. Ako sa ti hralo na našich kurtoch? Výborne. Výborne, dobre, to bola krátka odpoveď. Odnášaš tiaľ niečo viac okrem ceny? No jasné, skúsenosti zo zápasov, hranie proti ťažkým superom, posunovania. Tak držíme palce aj naďalej. Čo ťa čaká po tomto turnaji? Aké sú tvoje ďalšie plány? Zajtra mám turnaj v Budapešti, takže idem tam o 10. zápas a idem tam. Takže maďarských oponentov sa nezbavíš ani zajtra. Držíme palce. No a na prvom mieste a celkovým víťazom štvorhry na turnaji SEPS Poprad Tatry Open skončili Gabor Hornung a Peter Salaj. So, Peter, you are the winners of doubles, but what can you say about your opponents? Was it a difficult match for you? Peter, stali ste sa víťazmi štvorhry, ale čo chceš povedať o svojich oponentoch? Bol to pre vás náročný zápas? Yeah, I think they played a really good match and a really good week. They beat great opponents and yeah, they showed how good they are today as well. Gabor, how was it for you to play here in Poprad? Did you find it nice? Did you like it here? Gabor, páčilo sa ti u nás v Poprade? Ako sa ti tu hralo? Yeah, it is a really good city. The environment is great. The crowd is also good. So yeah, I really enjoyed it. Glad to hear. Good luck to both of you. Takže gratulujeme ešte raz všetkým ocenením, krásnym športovým výkonom a dovolte mi ešte poďakovať nášmu generálnemu partnerovi Slovenskej elektrizačnej prenosovej sústave za podporu a dôveru v náš turnaj. Nakoniec mi dovoľte, aby som vás srdečne pozvala na zajtrajšie finále dvojhry, v ktorom sa stretnú Adrian Gobat a Attila Boroš. Prajem vám ešte krásny zvyšok športového dňa.